Pozor, nie, ty dement, uni! Ahoj, Rest. Pre Boha, prečo ideš hrať zase niečo, kde nedáš ani kill, lebo D? Pekný večer, mám tá rad menší než 3. Prosím, ty svinia! Pomoc! Niekto! Pozor, ty dement je vrutý! Však ale to není. No jasné. Pozri sa, jebko jebli. Hneď sa musel pozrieť, kde som. No jasné! Ty strácený, kože to mám prvýkrát, ty jebko. Uhni do piče, blbečci. Uhni. Dementi, uhni do piče, lebo ťa kýknem, bastard. Pozri sa mi, si tu jebu pred cross. Nuž? Čo tam bol môj, nebo tam môj? Je tam bol môj, ty kokot? Ja som videl svojho, ja som jebnutý. Nie, ty blbeček pojebány. Čo máš na zbraň, ukáž? Tak tebe jebe, to ty tu raš s týmto, ty kokotko, jeblí. Ja tu behám do piče s hovnami. No ja, to jasné, už ani sa nečudujem, že máte jen také fragy, vy debilci. Ja tu hrám normálne tých s kartáčom na meso, nejakým ryžákom normálne. No je ryžák. A on tu má gulomety. Do piče. Sme kde? Že s týmto by som neprehral normálne nikdy. Fight. To je kokot, normálne tu má gulomet s 200 nábojmi, tak to ma odjebalo práve. Dobre, mám helikoptéru. Dobre, jem za vami dopredu. Čo tiebe? To bolo čo za píčovinu? Tak je bolo ovláda mi povedz. Nezmysel. Že bača v helikoptére, tak to si jaký jebko. Pozor! To je to čo je? Jak to môže prežiť ten kokot? Robocop či čo? Pozri sa! Že to je stupidná hra priebaná! To čo má byť? To koľko trvalo, kým som ho zabil, mi povedz. Dement. Nie! To on prebíja rok, ten kokot! Chce mi tam ho zabrať všetkých. Máme helikopteru. Mali šťastie, už som mal konečne helikopteru a už by išli do piče, ti hovorím. Škoda, že skončila mapa. 10-12 bez zbraničet? Pohoda. Chápeš? 10-11 bez zbraní. Pozri sa na týchto bláznov, čo mali 28-2? To je za fetku. Nameless. Dobre, potrebujem sa nejako dostať dole, chalani. Chcel by to do nejakého transporteru naskakať a vyložiť sa dole, alebo dať nejaké smoky, alebo čosi. Lebo toto není zrovna záživné takýmto štýlom. Čo je? Nemám ho niekto tráfať. Som za stenou. Čo? Však som za stenou, ty kokot! Nech vyskočí ten pičus. Ty, ani si nevedel, že som tu, že? Ani si nevedel, že som tam, ty dement! Mírko! Jebli! Mírečko, ty si taká jebka, ty kokos, normálne. Ja by som ho postel pušnúť nejakým zázrakom. Je mi to snajpera, a je tam je... Aha, Mirečko. Dostal hit. Je mi to snajpera debilného. Konečne. To ich tu je koľko? Jak mravcov! Oni hneď vedľa nás boli, chápeš to? Jak mravce. Chápeš to, hneď pod nami.
Škoda, škoda, že som tam spavnul na kokota a hneď som aj skapal. Ja by som takú kmasol dostala. Ja by som takú kmasol dostala, chlapci, že 2:5. Počkaj, Miro, to si mal 4:4 a to si normálne, oh ne, snajpil, ty kokote. Ach, bože. Posledný som nemohol byť, jebeti. Tam bola rezerva, jak hovado. 12 nábojov. Máte niekto náboj, chalaj? Máte niekto náboj? Máte niekto náboj? Zabil som ho? Dobre, zabil som ho. Mich, jak tam plížil ten kokot. Hran čupieč, ako my defujeme ale teraz, ty pepega. Dobre, mám 8 nábojov, 8 nábojov. Choď do piče, Miki, ty primitívna opica pojebaná. Dobre, ja musím niekoho do chrbata zabiť. Odtiaľ, keď niekto vybehne, ja mu vybím do chrbata, že sledujú to. Kto to bol? Jeb na to. Kokot! Objem pojebaný! Či mi sa kada hrá? Nie, nie, vôbec práve, že? Na strmi to sekáčeť? Super, to sme na dobrej pozíčke dole, by som povedal. On tam má... Čo ti, veď tam takto ležíš, ty si jaká pička, ty kokot zbytočná, mi povedz. Čo ti jebe? Nie, ja som musel vyskočiť, len som nevidel, koľko mám času ešte. Píče. Tu ten za mňa chcel komu lietá akože na pána. To prežil? Choď, dopíče, to nedáva na jednu ranu. Táto mŕtka, táto zbraň je brutá. Jakže? Kokot, konečne. Počúvaj. Čiže ja potrebujem zbraň, ktorú keď zamierím, strelím, tak mu rozjebe vnútornosti normálne po celom tele. Jebko. Jebko. Čapteris. Čapťák. Ha! Miki! Ale no tak. To je môj? To je môj? Piče, zas do chrbáta. Ježiš, ty jebko jeblý. Chrbát, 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 chrbát. Jeden náboj, jeden náboj. Do chrbáta? Kdo? Odkiaľ zas? Ty piču spojebaný! Chrbtko! Ksero, ešte raz ma zajebeš a máš permabanát do servery, to ti hovorím. Vyber si dobre, koho ideš zajebávať. Kam sa pohnem, tam je proste tento blázen. Ty kokos. Aha, to je môj asi, čo? Team Killer, chlaď, 10-13. Enten 2-13, Aratis, to čo má byť? Dívaj sa, že tu vidíte ten rozdiel. Enemy team, kokot, 49-1. U nás, 10-13. Chápete? A my sme rovnakí, si predstav, chápeš? Len on je v enemy teame. 49-1. A to čo je za kokota? To mi vysvedli, akože čo on má za zbraň. Upsám je môj, čo som nechcel sa ani, pozor. Granát. Nie do piče, nenabíjaj ma, kurva! Zas tento jeblý nameless, dement. Kýdi ho do piče už, bastarda. To je paráda. Spavnúť sa a zomreť, to je jeba. Bavím sa. Vedia mne kodí, alebo nevedia? Ako som zasenou, chlapci, ak vám nevadí. Jebko jebli. Nie, jak som dobehol. Ježe, môj. Ježe, ten môj! 20 nábojov. Dobre, 0 nábojov. Máme tu čosi.
piče, škoda! Jak ten kód mohol prvný povedz? Bam.